Ja tento priestor milujem, ale to tam musíte povedať. Bude nový byt v ponuke na chcemebývať.sk. Najkrajší panelákový byt, aký som mal kedy za celých svojich 18 rokov v realitách v ponuke. Najkrajší panelákový byt, aký som kedy mal za celých svojich 18 rokov v realitách v ponuke. Najkrajší panelákový byt, aký som kedy mal za celých svojich 18 rokov v realitách v ponuke.